Ahojte, marketéri, agentúry a internetové obchody. Dnes sa pozrieme na to, ako môžete získať viac z vašich Performance Max kampaní. Ak platíte za kliky, ale nevidíte dostatok konverzií, mám pre vás dobrú správu. Blue Winston prináša nové nástroje, ktoré vám pomôžu automatizovať, optimalizovať a zvýšiť výkonnosť vašich reklám. Ak vás zaujíma podrobný návod a konkrétne príklady, určite si prečítajte celý článok na našom blogu. Odkaz nájdete v popise. Poďme sa pozrieť na 3 hlavné inovácie, ktoré vám pomôžu vyťažiť maximum z PMax kampaní. Viete, ktoré produkty vám zarábajú a ktoré len míňajú rozpočet? Väčšina inzerentov nevie presne analyzovať výkonnosť produktov v PMax kampaniach. A práve tu prichádza na scénu PMax Labelizer. Tento nástroj vám automaticky rozdelí produkty do 7 kategórií, od najvýkonnejších star až po tie, ktoré nefungujú a treba ich vypnúť. Čo to pre vás znamená? Presne viete, kam smerujú vaše peniaze. Môžete sa sústrediť len na produkty, ktoré predávajú. Zlepšíte svoj ROAS a ušetríte na neefektívnych produktoch. Ale aj konečne dostanete prehľad o produktoch, ktoré sa nezobrazovali alebo len veľmi málo v inzercii a venujete im extra rozpočet na ich prebudenie. Ak chcete vidieť presný spôsob, ako Labelizer funguje, prečítajte si náš článok, kde nájdete odkaz na PMax Labelizer, ktorý vám pomôže štítkovať produkty na základe výkonu a optimalizovať tak PMax produktovú kampaň. Koľko času trávite manuálnym vypínaním produktov, ktoré nefungujú? Ak odpoveď znie príliš veľa, Blue Winston vám pomôže. S automatizovanými pravidlami môžete neefektívne produkty zastaviť automaticky. Namiesto manuálneho testovania a nastavovania vám systém sám analyzuje a optimalizuje kampane. Príklad? Ak produkt nedosahuje dobré výsledky, môže byť automaticky vypnutý, čím šetríte rozpočet. A ak vás zaujíma, ako konkrétne nastaviť pravidlá, podrobný návod nájdete v našom blogu. Zlá textácia produktov sa rovná nižší predaj. Mnoho e-shopov má slabé názvy produktov, ktoré neobsahujú relevantné kľúčové slová. A práve tu pomáha umelá inteligencia. Čo dokáže tento nástroj? Automaticky generuje lepšie názvy a popisy produktov, zlepšuje CTR. Viac ľudí klikne na vašu reklamu, zvyšuje konverzie. Zákazníci lepšie pochopia, čo predávate. Čo to znamená v praxi? Ak váš produkt doteraz nezískaval dosť klikov, nový názov a popis môžu výrazne zvýšiť CTR a aj samotný predaj. Ak chcete zlepšiť výkon vašich PMax kampaní, neváhajte a vyskúšajte Blue Winston zadarmo na 30 dní. Odkaz nájdete v popise videa. A ak sa chcete dozvedieť ešte viac detailov, určite si prečítajte náš kompletný článok na blogu. Máte otázky? Napíšte nám do komentárov, radi vám pomôžeme. Nezabudnite dať like a odber, ak nechcete prísť o ďalšie tipy na efektívnu produktovú výkonnostnú reklamu v Google a Microsoft Ads.